Priatelia, dnes sa často hovorí o finančnej kríze a dnes je možné povedať, že finančná kríza je témou dňa. Často o tom počujeme hovoriť a vieme tiež o dôsledkoch, ktoré súvisia s finančnou krízou. Keď som si prednedávnom zapol rádio a počul som jedného redaktora, hovoril o tom, že politici, ktorí sa zišli v Paríži, aby sa venovali tiež finančnej kríze a riešeniu tejto krízy, dospeli k záveru, že príčinou finančnej krízy je láska k peniazom. A to ma veľmi zasiahlo. Láska k peniazom je príčinou tejto finančnej krízy. Ale keď si otvoríme Bibliu, v Biblii je tiež napísané, že koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Áno, v Biblii, v prvom liste Timotejovi, v 6. kapitole, verš 10 je napísané: koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Ak je to, poviem, to isté konštatovanie, potom môžeme ísť ďalej. A ak hľadáme riešenie alebo východiska z krízy, aj z tejto konkrétnej krízy, potom riešením môže byť presmerovanie srdca. Presmerovať srdce znamená v termíne to isté, čo obrátenie. Obrátiť naše srdcia. Obrátiť srdce, aby milovalo čosi, hodnoty, ktoré ostávajú, alebo aby sa nasmerovalo na toho, ktorého dnes chceme predstaviť ako riešenie. Ježiša Krista, živého, pretože on, ktorý vstal z mŕtvych a premohol smrť, viac neumiera. A aj dnes je aktuálny. Je aktuálny tak, že on môže byť postavený do centra našich životov, tvojho života, aj do centra tejto krízy, tohto problému. Ako ten, ktorý núka riešenie. Ježiš je ten, ktorý prichádza s riešením. Je stále aktuálny. On hovorí tiež, že ak ty máš peniaze, áno, na peniazoch lipne veľa špiny, ale ak nimi niekomu pomôžeš, stanú sa hodnotou, ktorú nájdeš vo večnosti. Ježiš Kristus je aktuálny v tejto chvíli ako ten, ktorý stojí pred tebou a ty mu otvor svoje srdce. Ján Krstiteľ je ten, ktorý prišiel volať k obráteniu. O ňom je napísané, že pôjde pred Pánom s Eliášovým duchom a mocou, aby obrátil srdcia otcov k synom a aby pripravil Pánovi dokonalý ľud. Ježiš Kristus je dnes pripravený vstúpiť do tvojho života. Núka riešenie. Je pripravený ponúknuť riešenie ľudstvu aj tebe. Je pripravený vstúpiť do problému. On je svetlo sveta. On je ten, ktorý prichádza s novou silou, s novým svetlom. On chce všetko prikryť láskou a chce sa dotknúť tvojho srdca, aby malo nasmerované na správnu cestu, aby vedelo ísť správnou cestou. Ježiš Kristus je riešením tejto krízy.